Vítame opäť všetkých milovníkov domáceho varenia a pečenia. Dnes sme si pripravili niečo pre vás, milé gazdinky, ktoré by ste chceli urobiť radosť vašim manželom, frajerom alebo priateľom a s týmto jedlom ich určite potešíte. Nazvali sme ho chlapovo-špekáčkové potešenie. Príprava tohto jedla je veľmi jednoduchá. Budete potrebovať asi 1 kg kvalitných špekáčok a tmavé pivo, čo je samozrejme dobrý základ chlapského jedla. Najprv si musíme vytvoriť základ, zálievku. Tak ako to vidíte vo videu, pridáme asi 300 ml tmavého piva, ďalej worcesterovú omáčku, sojovú omáčku, olej a kečup. Nezabudnime na štipku soli a čierneho mletého korenia. Pokiaľ má váš chlap rád ostrejšie, samozrejme nič vám nebráni pridať aj nejaké čili alebo čokoľvek, čo toto jedlo ešte viac nakopne. No a zálievku si samozrejme dobre premiešame, aby sa všetky ingrediencie pekne spojili. Očistíme si také 2-3 stredne veľké cibule. A niekoľko strúčikov cesnaku. Kto má rád cesnak, tak čím viac, tým lepšie. No a cibuľu a cesnak si narežeme na tenké kolečká. Následne sa pustíme do špekáčok, ktoré si môžete upraviť tak, ako to najviac vyhovuje vám. My sme ich nechali v celku a narezali sme ich konce, ako sme ich aj narezali aj v strede do takejto mriežky, ale samozrejme môžete ich rozkrojiť aj na polovicu a urobiť na nich tzv. Ježka. Toto naozaj nechávame na vašej fantázii. Vyberajte si samozrejme špekáčky, ktoré obsahujú veľký počet percent mäsa, pretože dneska je na trhu kadečo a nie každý tento produkt vám môže vyhovovať. Ďalej sme si nakrájali mladú cuketku, ktorú sme ešte našli v záhrade. Postupne pridáme ešte aj ďalšiu zeleninu, pretože dobré zeleniny nikdy nie je dosť. Ale predtým si na pekáč alebo do zapekacej misy vyskladáme pekne špekáčky jednu k druhej. A rovnomerne rozložíme nakrájanú cibuľu, cesnak a cuketu, tak aby sme pekne pokryli celý priestor. No a pokračujeme v kráni ďalšie zeleniny, ktorú máme k dispozícii. My sme použili 2 stredne veľké papriky, ktoré sme si očistili a narezali na kocky.
Ďalej sme použili šalátové uhorky, ktoré sme si narezali taktiež na kocky. A nakoniec to boli rajčiny. Použite akúkoľvek zeleninu máte radi vy. Čo nemáte radi, vynechajte alebo nahráte niečím iným. Toto je proste typ jedla, ktoré je chutné s akoukoľvek kombináciou zeleniny. No a zasa dáme na špekáčiky, pekne rovnomerne rozprestrieme. A keď máme zeleninku poukladanú, prichádza na rad naša zálievka zo začiatku tohto videa, ktorou toto jedlo pekne polejeme, zalejeme. No a celé to dáme do rozohriatej rúry. My sme to piekli 30 minút na 180 stupňov a ďalších 30 minút sme teplotu zvýšili na 220 stupňov, tak aby sa špekáčky pekne pripiekli a takto to vyzeralo, keď sme to vytiahli z rúry von a vyzeralo to naozaj dobre. A verte nám, že chutilo ešte lepšie. No a neostáva nič iné, iba potešiť vášho chlapa príjemným a dobrým jedlom, k tomu pohár dobrého vychladeného pivka a garantujeme, že je váš. Pokiaľ sa vám video páčilo, nezabudnite začať odoberať náš kanál a my sa tešíme na ďalšie stretnutie.